V známom bratislavskom obchodnom centre dnes doslova zamrzlo okolo 100 ľudí. Scénka, ktorá doslova pripomínala science fiction, vyrazila dých náhodným okoloidúcim. Všetci boli takí ako mŕtvi. Desivé bolo aj ticho, ktoré nastalo, a zvláštny druh piskotu, ktorým sa aktéri dorozumievali. Chvíľu trvalo, kým si človek uvedomil, že na 3 minúty sa pred jeho očami doslova zastavil čas. Myslela som si, že to je film. Nejaká motanica, alebo že sa niečo stalo. V začiatku som mala pocit, že ide o nejakú reklamu, ale potom som si myslela, že ide o nejaký rekord. Zhibernovaní ľudia sochy sa po chvíli rozmrazili a reakcie ľudí ich príjemne pobavili. Proste sme sa nahalúzili na to, že tu skúsime niečo ako zamrznúť a čo sa stane s tými ľuďmi. Vždycky je to sranda takéto niečo. Že občas treba ísť pomaliť v tomto svete. Organizátori tejto halúze, ako ju sami nazvali, tvrdia, že nápad pochádza z internetu. Videla som také video na internete z New Yorku a oni robili podobnú akciu a tak sme sa rozhodli teda, že vyskúšame, čo to spraví tu na Slovensku. Myslím si, že to malo úspech a boli takí prekvapení a nechápali. Takže ak vám v budúcnosti pred očami doslova niekto zamrzne, nezlaknite sa, ide len o zábavu. Pre televíziu Joj, Jana Pišteková.